Chcel by som vás pozvať do Rajca 22. júla na Ligu majstrov El Clásico tu v Rajeckej doline, ktorého sa zúčastnia viaceré známe osobnosti a pevne verím, že medzi pozvanými hostiami, ako sú Ján Kozák mladší, Vládko Labant, Braňo Fodrek a ďalší pozvaní, zavítajú aj ďalšie známe osobnosti, nielen zo Slovenska, ale aj zahraničia a zažijeme zážitok, ktorý sa doteraz ešte nikde na svete nehral. Dúfam, že sa tu zídeme vo veľkom počte. Vidíme sa v Rajci.